Ahojte, dobrého zdravíčka vám všetkým prajem, volám sa Jan Hubinský a opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia. Tak ako vždy aj dnes dúškom čerstvej vody pripíjam na zdravíčko nás všetkých. Múdre knihy hovoria, že ak je treba vymyť mozgy celej spoločnosti, vykonať nad ňou veľký program manipulácie a dokonca vypnúť zdravý rozum niekoľkým generáciám, čo sa deje práve dnes, je treba zničiť systém tzv. Vesmírneho vzdelávania, kde všetko so všetkým súvisí, kde všetko do všetkého zapadá a teda to vzdelávanie je prirodzené. A zároveň je treba nahradiť tzv. Humanitnú kultúru, to znamená, že kultúru ľudstva, kultúrou umelej mozaiky. To znamená, že kultúrou, ktorú umelo niekto nejakým spôsobom vyprodukuje, nariadi a nastaví pre tie budúce generácie. COVID nebol prvým experimentom západného sveta, pretože obrovským experimentom pre Západ bol určite fašizmus. Vieme, čo to znamenalo. Otázkou ale je, čo o tejto dobe vedia naše súčasné deti, naša súčasná mládež a čo budú učiť o tejto dobe ďalšie generácie. Bez poznania histórie nepoznáš ani smer svojej budúcnosti a skôr či neskôr to zistí každý z nás. Keď nevieš, odkiaľ si prišiel, veľmi ťažko budeš vedieť, kam vlastne smeruješ a preto je dnes tak veľmi viditeľné, že mnohí ľudia sú naozaj v tomto svete stratení. Jeden z Hitlerových spolupracovníkov pri svojej poslednej výpovedi pred Norimberským súdom povedal, citujem, s pomocou takých technických prostriedkov, ako je rozhlas a reproduktory, bolo 80 miliónov ľudí zbavených nezávislého myslenia. Predstavte si, koľko rokov dozadu sa už vedelo, koľko desaťročí. A to boli len rozhlasy. Ešte sa na to nevyužívalo to všetko, čo dnes my máme ako masové prostriedky k dispozícii. Takže zoberte si, keď 80 miliónov ľudí vďaka rádiám zbavili nezávislého myslenia, čo sa asi deje dnes a aké jednoduché musí byť zmanipulovať, oklamať 5 miliónov ľudí nášho malého Slovenska. Už Einstein povedal veľkú vec v tom zmysle, že naša doba sa vyznačuje perfektnými prostriedkami, ktoré mnohí oceňujú, ale tieto prostriedky sa často používajú pre nejasné účely. Takže na začiatku sme všetci ohúrení, keď nám predstaví niekto nejaký perfektný prostriedok, ktorý sa väčšinou po určitom čase ukáže ako manipulačný na oklamanie ľudí. No a tieto prostriedky sa potom nakoniec teda zneužijú pre nejasné účely. Tá manipulácia s ľudskou myslou skrze naše emócie dosiahla obrovských rozmerov. Už pred 100 rokmi sa prišlo na to, ako reklama v obchode dokáže smerovať a meniť myslenie ľudí. Už vtedy dokázali nasmerovať ľudí, aby si išli kúpiť to, čo v skutočnosti nepotrebovali. No a politika tieto reklamné triky samozrejme len prebrala, takže bežná reklamná kampaň sa vlastne len v politike preklopí do predvolebnej alebo akejkoľvek inej politickej kampane. To znamená, že dnes, keď sa k tomu pridá ešte ten sofistikovaný marketing, oni vám dokážu predať naozaj čokoľvek. Jan Hus vraj povedal túto krásnu vec. Hľadaj pravdu, počúvaj pravdu, uč sa pravde, miluj pravdu, hovor pravdu, drž sa pravdy a bráň pravdu až do smrti. Zistili sme, že demokracia je nástroj na také ohlúpnutie ľudí,
že tí si sami zvolia takých hlupákov ako lídrov svojej vlasti, že vlastne všetci sa v tejto hlúposti stratili. Toto sa stalo aj u nás a potrebujeme obrat našej spoločnosti. Potrebujeme spiatočku, potrebujeme otvorené oči a uši, potrebujeme otvorené srdcia. Nedovolme záškodníkom zničiť dedičstva a posolstva našich predkov. Nechcem znieť ako kazateľ, ale ak niekto rovnako ako ja cíti, že je čo urobiť a je čo zachraňovať, že tu nejde o nejaké majetkové poškodenia, tu ide o poškodenia našich predošlých generácií, o odkazy tých, ktorí tu pre nás niečo budovali, ktorí nám tu niečo zanechali, odkazy tých, na základe ktorých my sme sa po narodení vedeli postaviť na nohy. A samozrejme, že pokiaľ máš aj ty takýto pocit tu na vnútri, vo svojej hrudi, pri svojom perikarde, pri svojich obaloch srdca, pokiaľ to tam cítiš, tak samozrejme nezabúdaj na to, a to je zase z pohľadu mojej parkety, že budeš na to potrebovať pevné zdravie. Budeš potrebovať byť silnejší ako tí záškodníci. Budeš potrebovať byť odolnejší ako tí, ktorí majú tieto zlomyselné plány pripravené 10 ročia, stáročia dopredu. Budeme potrebovať byť kompaktní a odolní. Preto nezabúdajte a nepodceňujte svoje zdravie. Nie je to fráza, nie je to fraška. Ani ja to nerobím preto, tú osvetu, tomu zdravému životnému štýlu, aby som mal ako zabiť čas. Čo je veľmi podstatné. Dodržovanie pitného režimu, dodržovanie a pridržanie sa prirodzeného spôsobu stravovania, keďže dnes máme preukázané spôsoby a príčiny, akými sa dostávame ku všetkým tým strašným, degeneratívnym ochoreniam, ako sme sa dopracovali k najhrozenejšej skupine onkologických pacientov, ktorými sú už dnes deti. To všetko je naozaj len našou vlastnou hlúposťou, len našou vlastnou nerozvážnosťou, len tým, že my sme prestali rozmýšľať, že my čumíme do tej bedne a preberáme informácie a robíme veci, ktoré by sme so zdravým rozumom nikdy nerobili, pretože my sme sami sebe spustili program sebadeštrukcie. A toto človek v sebe prirodzene naprogramované nemá. Takže ja verím, že aj u nás na Slovensku, ale aj na svete je dostatočné množstvo ľudí, ktorí vedia, čo sa deje, ktorí dokážu udržať samých seba nad hladinou všetkého toho, čo sa deje a s prehľadom viesť aj tých, ktorí ešte tie oči neotvorili, tí, ktorí tápajú, tí, ktorým to trvá možno dlhšie. Nie sme tu na to, aby sme sa navzájom posudzovali, ale to, čo sa deje okolo nás, je namierené proti nám a to by sme nemali pripustiť a nemali by sme sa s tým určite zmieriť. Takže dbajte na svoje zdravie. Myslím, že bude treba ešte každého poctivo a slušne zmýšľajúceho človeka veľmi treba pre nápravu toho, čo sa všetko okolo nás aj vo svete deje a hlavne naozaj, a možno je to aj tým, že teda všetci starneme, naozaj si neviem predstaviť, ako by sa nám dnes odchádzalo z tohto sveta, keby sme vedeli, že takýto bordel sme tu nechali tým deťom. Takže na zdravíčko pripíjam ešte raz na zdravé zmýšľanie, pretože od zdravého zmýšľania sa odvíjajú zdravé skutky, z tých sa vyvíjajú zdravé návyky, z tých sa vyvíjajú zdravé zvyky. To vlastne vytvára náš ľudský, prirodzený charakter, no a to určuje náš osud. A ja verím, že náš osud môže byť ďaleko, ďaleko lepší, ako ho zažívame práve dnes. Ďakujem vám za pozornosť, za podporu a verím, že aj vy svojou troškou budete posúvať, rozvíjať osvetu zdravého životného štýlu a zdravého myslenia. Ďakujem vám za to.